Čoraz viac sa mi páčilo si to zjazdiť aj dole, no a to zase prináša nejaký ten adrenalín a taká spokojnosť, keď človek si to celkom tak šupne. Proste tá scenéria sa mení, raz je to sopečné, potom je to zelené, potom je to žlté, potom to zrazu rainbow všade, tie hory a proste furt iný povrch, tie singláče, takéto úzučky. A potom sa to samé vlastne všetky tie veci prenesú automaticky do tej jazdy a vidím, že to išlo lepšie. Alebo čo môžem hodnotiť, nie, aj vidím trošku, že časy sú lepšie, hoci sa na to ešte tak nesústredím, ale... Ak si si nás zapol, asi práve nebicykluješ. Najlepšie by bolo, aby si túto epizódu hneď vypol a išiel niečo zjazdiť. Ešte si tu, tak nás počúvaj a sleduj ďalej. Dneska sa budeme rozprávať práve s Janom Tomkom, ktorý je cestovateľ, má toho dosť pocestovaného, hlavne po Rakúsku a po Nemecku, tu nám v okolí. Lyžiar a samozrejme si biker. Čo som ešte zabudol? Aj tečkar. Toto mám ako ďalšiu otázku napísanú, že pracuješ v IT odvetví, tak vieš nám to trošku popísať, že čo tam robíš? No, v podstate robím správcu admina SAPových podnikových informačných systémov. A no, už v podstate som to aj študoval v Bratislave na fakulte informačných technológií. No aj mi to zostalo, takže... A vieš to vysvetliť trošku tak, lebo vôbec som ti nerozumiel. Tak pre bežného človeka, že... Čo robíš, ako vyzerá tvoj deň, že si hey. Počítače, neviem, dvíhaš telefonáty, alebo... No, v podstate SAP je celosvetová firma, ktorá vyvíja podnikové informačné, alebo software pre podniky na asi každú činnosť, ktorú podnik môže potrebovať. A my sa staráme o to, aby tie systémy bežali správne, aby sme zákazníkovi poskytli tie systémy, či ich nainštalovali, spravovali, updateovali a všetky takéto bežné veci a prípadne migrovali medzi datacentrami a tunili a podobne. Čiže to je... A deň vyzerá asi tak, že stanem, dám si kafe a nalogujem sa, to mi už pozorím, čo sa trvá celkom dosť, pretože všetky tie VPN-ky a security mechanizmy v dnešnej dobe, takže to, no a potom nejaké tie tásky pridelené na ten deň alebo na ten týždeň a tak. Telefóny našťastie až tak veľa nedvíham a je to celkom fajn práca, pretože je tam už relatívne veľká voľnosť, pokiaľ si človek porobí to, čo má a dobre, tak sa aj celkom prihliada na to, že má nejaké aktivity pomimo a podobne, na čo sa hodí, napríklad pri bicyklovaní. Tak... Dobre, poďme rovno na prvú otázku a to je, že aké máš pocity pri bicyklovaní, keď jazdíš dole kopcom, možno aj také abstraktné, ak niečo cítiš, že prečo vlastne jazdíš. Hej. No, bajkovať som ináč začal až relatívne nedávno, alebo v neskoršom veku, asi tak 10 rokov dozadu, práve keď som sa presťahoval do Mníchova, do Nemecka. A je tam naozaj krásna príroda, jednak aj mesto a tam začína asi 80 km pod Mníchovom začínajú Alpy, takže to bolo skôr také XC jazdenie, začal som jazdiť a to ti prináša, alebo mi prináša stále vlastne aj tak uvoľnenie, údavu, krásne scenérie, hej, človek si to užíva, aj si zamaká, čiže endorfíny, no ale potom čoraz viac sa mi páčilo si to zjazdiť aj dole, no a to zase prináša nejaký ten adrenalín a taká spokojnosť, keď človek si to celkom tak šupne aj tým dole kopcom, takže vlastne dosť široké spektrum, že aj uvoľnenie, aj makanie a ešte potom aj adrenalín pri ceste dole. Aj rozmýšľaš nad niečím, keď jazdíš dole kopcom, či na to priestor vôbec nie je? Ako kedy? To sa ako dá. Vieš, tak myslím tak, že či je to také uvoľnenie od reality, alebo napríklad máš zlý deň, niečo v robote a proste nevieš potom jazdiť, že ťa to ťaží, lebo si povedal, že je to voľno, že úplne sa uvoľníš od všetkého. A... Tak väčšinou tie zjazdy sú krátšie a skôr sa tam človek sústredí na to, ale v podstate tiež sa mi osvedčilo, alebo
prejavuje, že čím viac sa uvoľním, čím viac sa odviažem, tým lepšie mi to aj ide do lekovcom. Takže preto hovorím, no, ale viem sa pri tom dobre odviazať. Hej. A človek by ani nemal asi myslieť na niečo iné práve pri tých zjazdoch, pretože môže to skončiť všelijako. Nech si premýšľa o robote, o živote, o polovičke, ja neviem, či práve pri tom, keď ide do kopca, tam má dosť času si prevetrať hlavu a potom dole nech sa človek sústrieť na to. Takže spomínal si, že si začínal tým XC-čkom viac menej a teda si už prešiel, že viac aj dole kopcom, nejaké to trailové jazdenie to nazvime. Áno. A aký tam vidíš možno v tom rozdiel, alebo bol to nejaký progres postupný, že ťa to ťahalo? To bolo úplne tak prírodzené a postupné, hej, že vlastne aj tam som začínal, ja neviem, na úplne starom CTM hardtaile 600-eurovom proste a bolo to skôr fakt o tom urobiť si nejakú dlhšiu túru, nejakú vymyslenú. No a potom ale fakt začalo baviť, že aj ísť čoraz rýchlejšie dole alebo čoraz technickejší terén si prejsť. A, no a vlastne k tomu to potom prechádzalo, že vlastne som sa snažil aj tam nájsť čoraz menej šotoly alebo zvážnic a čoraz viac single trailov a tak sa to potom vyvíjalo, že už sa to viac orientovalo na ten smer. Tak. Je pre teba dôležité mať kvalitný bicykel, respektíve možno aj ak nás počúvajú alebo sledujú nejakí diváci začiatočníci, že ako kvalitný bicykel, ako to ty vnímaš? Ja si nemyslím, že človek potrebuje nejaký veľmi kvalitný bicykel. Dá sa jazdiť na takmer všetkom. A potom je aj oveľa väčšia frajerina, keď niekoho trhnete do lekovcov na nejaké šunke, ako S-Workse, alebo tak. Takže, ale samozrejme už potom človek sa aj trochu vyvíja a ide mu to lepšie, tak vidieť aj tie rozdiely v tých bicykloch. Ale zase tiež je tam určite už od určitej hranice sú tie pri vylepšenia je úplne minimálne za tú vysokú cenu, takže taký nejaký rozumný stred, no. Tak, tam určite to robíš. Spomínaš ešte, sorry, že som skočil do reči. Spomínaš tu teda nejaký ten zlatý stred, normálny bicykel, tak ty sa vozíš teraz na e-bike, alebo teda máš e-bike? Už mám aj e-bike, ale mám ho vlastne len do decembra minulého roku, čiže teraz je to nejaké 2-3 mesiace, dobre rátam. No, veľa kamarátov mi hovorilo, že už keď skúsim e-bike, že už na analog ani, alebo na klasický ani nesadnem. Ešte krátko to hodnotiť, ale zatiaľ mám pocity, že má to aj výhody, aj nevýhody a zatiaľ ma láka jazdiť na obidvoch. A už som si aj išiel odvtedy na starý klasický bicykel. No samozrejme je to rýchlejšie hore, napríklad, čo je taká výhoda, že už my pracujúci a rodiny a všetko máme ten čas predsa obmedzený a keď si chcem urobiť výjazd v Karpatoch a trénovať si čo aj viac tie traily, tak proste za jednotku času si jednoducho ten k tým trailom to vyšlapem viackrát, ako by som to asi urobil na klasickom. Ale vidím tam aj nevýhody, hej, napríklad tak, ako som mal také ťažšie XC túry, kde som proste musel vláčiť bicykel aj na chrbte, čo aj má 40 minút, tak to si neviem predstaviť s e-bikeom. Hlavne ja mám napríklad 65 km momentálne a proste to je zase ďalšia nevýhoda e-bikeov, ktorú veľa ľudí mi hovorí, že je to stabilnejšie a neviem čo, ale mne stále tá váha vadí, musím povedať. Žívam sa s tým, ale proste nie som s tým úplne OK. Takže je tam to dojazd, musí si viac človek strážiť, ešte na obyčajnom bajku ho to nejak netrápi, že nejak si presnejšie plánovať trasu alebo v akom móde ísť, aby som došiel. Že musíš podobne. Viac rozmýšľať. Viac rozmýšľať. Nie bicyklovaním kvázi. Hej. Ale ako všetko má za aj proti, takže je tam veľa týchto výhod. Naozaj aj tú stabilitu zase cítim niekedy. Niekedy je to výhoda, niekedy menej. A tak. Spomenul si aj veľa negatív. Práve, že každý, koho sa pýtam, že jasné, je to úplne super, ako keby mal také ružové okuliare. A spomenul si aj hmotnosť. Ty máš ale skôr ľahší e-bike ako ťažší. Áno, mám vlastne ľahší Orbeu Rise, ale s tým väčším akumulátorom 520W alebo 540W.
s enduro setupom, s takými ťažšími plášťami, je to už okolo 20-20,5 kg, čiže asi taký stred medzi tým fakt ľahkými e-bikemi a tými full fatmi. A akože aj to mi zatiaľ vyhovuje, ale stále napríklad sa prichytím pri tom, že čo viem, že či som nemal radšej zobrať tú obyčajnú baterku a aspoň kilo dať dole, že či by to nebolo niečo lepšie, ale zase by som prišiel o 50% do jazdu, takže je tam veľa potom tých kompromisov, nie že kompromisov, ale čo musí človek zvážiť, na čo to chce vidieť. Čiže rozhodoval si sa aj medzi klasickým e-bikom, proste s plnohodnotnou batériou, si chce by mal 24-25? Nie, to som zavrhol dosť rýchlo, lebo napríklad ja som si kúpil aj Endurko 3 roky dozadu a tiež som myslel, a vieš, keď všetci hovoria, že váhu tam nemusíš riešiť, ideš väčšinou dole a neviem čo. Ale aj tak som sa pristihol pri tom, že aj som ho najprv odľahčil a potom som hľadal spôsoby ďalej, ako ho robiť ešte ľahším. Že proste nejak, aspoň u mňa, tá váha hrá nejakú rolu. Jasne. Spoznali sme sa práve na tréningoch u mňa a najprv by som sa ťa opýtal, že aký je taký zdravý pomer, lebo keď by ku mne ľudia chodili iba na tréningy, asi im to moc nedá, pretože si to potom neskúšajú pomimo, nevedia si to zautomatizovať. Takže aký je za teba taký ideálny pomer? No, aspoň na jeden tréning, aby bol jeden samostatný výjazd, kedy si to človek tak snaží prenášať do tej praxe. A sám to vidím na sebe, že častokrát na tréningu je tých vstupov veľa, ktoré nám hovoríš, ale treba, aby to tak bolo. A už potom je človek tak trochu aj rozhodený a xkrát potom pozorujem, že keď idem sám, tak aj som možno aj uvoľnenejší a len tak si jazdím a že to proste prirodzene ide lepšie a človek si to tam tak sám aplikuje. Takže je to aspoň jednak jedno, aby to bolo, možno aj jednak dva, čiže dva, keď sa dá aj dva výjazdy na jeden tréning. Ale potom človek je z toho niekedy taký, že vlastne po tréningu niekedy, keď to aplikujem, takže idem dokonca horšie, jak predtým, tak je to také trochu možno demotivujúce, frustrujúce, ale práve potom človek, keď má ten stav, že sa mu jazdí dobre, že si to proste on tak užíva, pustím si hudbu alebo niečo a potom sa to samé vlastne všetky tie veci prenesú automaticky do tej jazdy a vidím, že to išlo lepšie alebo čo môžem hodnotiť, nie, aj vidím trošku, že časy sú lepšie, si sa na to ešte tak nesústriem, ale klop, napríklad minulú sezónu som nemal nejaký vážnejší pád, hej, že a hádam, si myslím, že je to aj to lepšou technikou. Prepáč, že ťa ruším, ale táto epizóda by nevznikla bez podpory od Fotokomu, kreatívneho štúdia, kde si aj ty môžeš vytvoriť nejaké fotky alebo video. Viac info dole v popise. Neviem sa ťa pýtať teraz na to, že čo je tam super a podobne. Skôr by som sa ťa opýtal, že čo sa ti možno tak nepáči, aby sme boli aj... Alebo čo by si privítal na tých tréningoch. Tak, možno. Tak. Nad tým som ani tak nejak nerozmýšľal. Nič. Tomáš, jedničku. Nie, naozaj, ako jedine mne sa stáva to, hej, že, ale to asi väčšine ľudí, hej, že proste keď sa mu nedarí, no tak je z toho taký, že ježiš, kedy sa to naučím a podobne a chodím tu a neposúvam sa až tak, ale ono sa to potom väčšinou tak nejak zlomí a zase je to potom strašne dobrý pocit. Ale to nie je o tebe a o tom tréningu, to je len skôr súčasť tréningu, každého tréningu a robíš to veľmi dobre, si myslím. Je tam dobrá nálada a zbytočne nás nehecuješ, ako som počul na niektorých iných tréningoch, takže nie je to také, že ježi, teraz neurobím, čo povedal, alebo nedám to, čo chce od nás a pritom sa na to necítim, alebo nejaké také, nemám tam také nejaké nepríjemné emócie, ktoré by pramenili z tvojho učenia nás, hej, takže to už len keď negatíva, tak zo seba. Je to v prvom rade o tej zábave, takže to je základ. Máš aj nejaký dlhodobý cieľ, alebo nejaké ambície, vieš, pretekové, alebo takto, keď si spomínal teraz, že Tomáš vás nehrne do toho, alebo vieš, že na tých tréningoch je tá uvoľnená atmosféra, ale že vnútorne, či keď vieš, že už lepšie chodíš tie klopky, jak si hovoril, tak... No popravde, nikdy som nebol moc súťaživý typ, takýto vlastne, nikdy som až na nejaké 3 roky, to za do 4 na Vlkohron, čo som si dal pretek a som nepretekal.
Ale musím povedať, že ten vlkohrom to bol riadny adrenalín. Že som bol z toho, keď som dojazdil, asi 2 alebo 3 hodiny sme jazdili a že som tak zastal, síce vyštevený, jak strašne, ale proste, že som sa úplne cítil napumpovaný, naspeedovaný. Takže vtedy som si povedal, že možno to aj nie je také zlé, ale nemám tie ambície, skôr sa tomu vyhýbam. Keď už skôr také vlastné, vnútorné, v niečom sa zlepšiť, keď vidím nejak, že nejakú feature v bikeparku dlho obchádzam a vlastne aj vidím, že to by som už aj mal dať, hej, tak proste sa k tomu nejako tak pomalečky si predstavím, ako by som sa k tomu mal dopracovať, aby som sa tam nerozsypal. To si nejako naplánujem, potom to nejaký čas nejde, ale potom raz príde ten deň, že čo len to preskočíš alebo niečo a to je vlastne ten perfektný pocit, kedy si prekonal sám seba. Čiže ja si robím také maličké kroky v tom svojom vývoji a to mi celkom stačí. A napríklad teraz som mal dlho, ale konečne to aj viac trénujeme, nikdy som nevedel skákať napríklad. Hej. Konečne sám trošku tam vidím nejaký progres a to som vlastne aj chcel trochu povedať, že ako je ten, si myslím, aj tréning dôležitý, lebo ja som si zase 10 rokov budoval zlozvyky aj, hej, ktoré mi nikto nenaprával, takže teraz ja skôr skok prepružujem, tak to dostať do hlavy chvíľu trvá, lebo proste tak som si dokonca myslel, že tak sa to robí a niekedy som aj sa trochu nadvihol v tom vzduchu, no a proste, takže keď zase to sa začnem čo aj skákať, tak to bude pre mňa taký veľký, väčší cieľ v poslednej dobe, ktorý si plním. Mne sa páči na tebe, že si to vieš tak dobre povedať, aj hlave mentálne nastaviť. Ja to mám veľce podobne, že ideš na to postupne a nebudeš to hrotiť, že však možno na to aj nemám, ale idem, skočím. Takže to je super. A ja som ťa na začiatku predstavil, že máš pocestované trošku Nemecko, Rakúsko a tu na okolie. A ty si spomínal bikeparky. Tak kam chodíš a možno, že čo sa ti tam tak najviac páči, alebo že kde je to tvoje top? Hej, no ináč, ja ako som začal jazdiť to XC, povedzme v Bavorsku a v tých Alpách okolo Innsbrucku, tak tam som narazil na jeden problém, že tam nie je veľmi veľa single trailov. Že fakt to, zase keď by sme porovnávali, tak zlaté naše Karpaty, naozaj. A potom len taký skok, hej, že tie zvážnice a potom bikeparky väčšinou, lebo no a vlastne prirodzene hlavne tie, čo boli najbližšie, takže nejaký Leogang, Saalbach, Geiskopf, tam nejaké je pár menších bikeparkov na juhu Mníchova, Innsbruck, čo je bikepark Solden. Takže toto som celkom točil, no, keď sa dalo. A ten top? Z tohto, čo si spomenul? Čo ti najviac možno utkvelo v hlave skrz nejaký zážitok? Z bikeparkov mám veľmi rád Leogang Saalbach. To je také dobré kombo, že tam človek príde, je to vlastne cez kopec, takže trošku si to postriedá. A tam je toho viac potom, že Kitzbühel a všetko je to veľmi pekné. No. Takže aj Solden je veľmi pekný, no, hlavne tá fotka s tými kameňmi a s tým krvom a scenérie. Takže ono už je to potom dosť podobné, samozrejme, hej, tie Alpy. Človek si na to zvykne. Na dobre sa rýchlo zvyká. Ale no, naozaj, akože nádhera, ako tá infraštruktúra, ako to majú vybudované a tie služby, to je tip-top. No. Akože, vyvíjame sa, ale stále sa máme čo učiť. No. Trochu ťa teraz prezradím, lebo vlastne, keď si kúpil e-bike, tak si hovoril, že to si kúpil z časti aj pre tvoju polovičku. Takže ako tieto všetky aktivity, ktoré stíhaš, vlastne nejako konzultuješ so svojou polovičkou, že proste ako to máš nastavené, možno aj taký management, že čo je dobré, čo je už moc, keby si odišiel na, neviem, týždeň, dva do bikeparku? Hej, no, ja musím povedať, že s priateľkou sme necelé 3 roky spolu, ale mám veľké šťastie, že športuje rada. A akože nie sme na rovnakej úrovni, ale dokáže to pochopiť. Na druhú stranu, to ja sa snažím zase nepreháňať, čiže hľadať nejaký kompromis, keď je to stále akceptovateľné pri oboch. A robíme napríklad také, že teraz v lete akurát sme si naplánovali nejaké 2 týždne, taký
menší ako keby road trip aj po Rakúsku, končili sme v Taliansku pri Garde a aj po ceste ja som zobral bike, ona vtedy veľmi nebohla, tak čo viem, dobre, som skočil do Leogangu, dal si pár jazd, na obed sme sa stretli alebo krátko po obede a ešte sme si dali nejakú turičku spolu. A proste keď obaja chcú, dá sa nájsť spôsob, hej. A už tiež sa mi páči, že ako najprv ona mala taký jednoduchší horský, ale chodila len po rovinkách a že ona do kopcov určite nie, tak musím pochváliť, že som ju vyťahol a vládala a všetko, že proste Že sa nechá prehovoriť a že skúša, že teraz aj s novým tiež vyskúšala ski alp, čo tiež ešte rok a pol dozadu z lanovky mi hovorí, že toto by som nikdy nemohla a už teraz od Vianoc má aj ski alpové lyže vlastné a ski alpujeme, takže je to fajn, ale myslím si, že musí byť tá správna miera, kedy to nie je ešte too much alebo príliš veľa, proste, že nebýva to priateľka príliš veľa sama, ale tiež ani by ona nemala byť nejaká uviazaná, že teraz pár dní pôjdem a tak asi tak. No. Jasné, tak musí tam byť nejaká taká postupnosť, ani to hecovanie nie, že proste áno. Musí ísť s tebou. Za mňa to znelo akože super, že to máte také vyvážené, to sa mi páči a aj pekné zážitky tam boli. Teraz ten top zážitok. Ja sa dneska na samotu. No, akože musím povedať, že asi Island, tuším 8 dní z chaty na chatu so sprievodcom. To bolo fakt nádherné. Bolo to v lete a Island je už dneska akože trošku až gíč, hej. Všetci to poznáme, ale jednoducho zažiť si tú krajinu na bicykli, keď každý deň bol trochu iný, alebo dosť iný, proste tá scenéria sa mení, raz je to sopečné, potom je to zelené, potom je to žlté, potom to zrazu rainbow všade, tie hory a proste furt iný povrch, tie singláče, takéto úzučke, že človek mal problém sa vôbec ňom udržať, hej. A no, nádhera. Bolo to aj akože dosť náročné fyzicky, aj na nás pršalo a podobne, ale fakt tak odporúčam. A no, tak to bola asi topka. Bol to skôr taký cestovateľský zážitok alebo taký jazdecký? Lebo keď ješ do bike parku, máš práve ten jazdecký, že točíš tie jazdy. Asi skôr cestovateľský, aj musím sa priznať, inak som tam bol sám, ako nemal som tam kamoša, boli tam potom nejaká skupinka Američanov a jeden Škód s nami. A druhá vec, že som si hovoril, samozrejme, je to aj dosť drahý špás a nechcel som proste si urobiť nejakú somarinu a skončiť na druhý deň, hej. Takže akože dosť som si dal aj bacha, boli tam aj náročnejšie zjazdy, nie nejaké dlhé, dosť veľa skál a takých ostrých, takých fakt, že na to naskočiť, tak človek asi aj rozrazí pneu a tak. Takže človek si dáva samozrejme bacha, no. Takže skôr cestovateľský. A ja sa trošku opýtam, že aký je najhorší zážitok, lebo čo sa pýtam, ten negatívny. Jasné, našťastie ich nie je nejako veľa. Napadá ma možno, ja som potom už dozjazdil tam v Nemecku sám, a aj s kamošmi, aj sám, ale také nejaké náročnejšie som si vymýšľal sám a väčšinou na konci sezóny, akože keď som sa cítil, že už aj vládzem, mal som knižku, kde som si vždy pozrel nejaké trasy a vybral som si takú už celkom náročnú, bolo to 80 km a 3000 výškových, čo ako na mňa fakt dosť. A chyba bola, že neskoro som prišiel na začiatok až okolo 11. a začal som bajkovať. No a akože nádherné, tam je národný park Carvendel, fakt krásna príroda, všetko užíval som si to, no ale proste už som bol asi v dvoch tretinách, keď už som začínal cítiť, že nevládzem. No, potom s pomaličky mi došli všetky snacky, všetko jedlo. No a zrazu sa začalo stmieť, lebo bol koniec septembra, hej. A nemal som ani lampu, ani nič. Takže to začalo byť celkom scary, lebo som vedel, že sa potrebujem pohybovať rýchlo,
Nikto už tam nebol, hej, proste nikoho som nestretal, ešte som brodil nejakú rieku potom a proste čoraz menej som vládal, fakt som už zo sebou nič nemal, no ako hovorím si, že ty si somár, že proste sám sa nechodí a už vôbec nie na niečo takéto náročné. Takže a na jednu stranu ale hodnotím to akože doteraz aj jeden z top zážitkov, lebo ešte doteraz som to neprekonal výškovo za jeden deň a kilometrovo súčasne, ale bolo to ponaučenie, že proste sám sa nechodí na minimálne na takéto. A stalo sa mi to dvakrát inak, ešte jeden iný zážitok, že zase tiež iná náročná, veľmi dlhá túra. A akurát v polke cesty, kde sa to začalo točiť späť a prídem na úsek a tam boli tie lezecké rebríky dole, hej. A ja mám bike, proste. A som sám, hej. Takže proste nejakú čas vedľa rebríkov ho dávať dole a nejak to zliesť. A jednu čas normálne, že som mal bike na chrbte a zliezoval som rebrík, hej. Proste, a sám zase, niekto okolo. A potom som prišiel na úsek, kde som sa vybral na cestu. Zišiel takou, neviem, ako sa volajú tie sutiny, také štrkové. No, dole sa išlo celkom fajn, ale hore sa mi to šmíkalo, ja som sa nevedel dostať naspäť, zase som sa tam totálne vysilil a potom ešte prišli také úseky, kde som musel prehadzovať bike cez také roklinky a preskakovať to. A ty si somár, že proste, predsa dvaja, jeden prejde, zoberie ti ho, neviem čo, ale čo, mám sám hodiť bike, tak to má. No dobré, takže... Sám sa nechodí. Rozumiem, to je negatíva, čo sa týka e-bike-u ohľadom tej hmotnosti. Áno, áno. Nachrbať po rebríku dole by to asi nešlo. Tam som sa musel otočiť určite. No. Ja som konečne pochopil, prečo Tomáš spravil do prípravy, že si dobrodruh, že ťa tak mám predstaviť a ty si mi to nejako znegoval, keď sme sa stretli, takže opravujem sa. Máš tam takéto dobrodružné zážitky. No, sám som si porobil. Dajme do záveru nejaké odporúčanie možno pre niekoho, kto úplne že teraz začína. No, ja ľutujem napríklad, že som nezačal s tréningami skôr, a to nie je teraz nejaká reklama, ale to je naozaj, ja už som to chcel robiť vlastne, keď som bol viac v Mníchove, ale akurát som bol v takej životnej fáze, kedy som to už nestíhal. A vyšlo mi to až teraz a človek by sa nenaučí veľa tých zlozvykov, ktoré fakt potom je ťažké dať z hlavy. Jednak ešte keď je človek mladší, tak si aj viac dovolí a viac zariskuje. A práve nekupovať zbytočne drahé bajky a radšej ich investovať do niečoho takéhoto. Podľa mňa sa to oplatí oveľa viac ako rozdiel medzi strednou triedou bajku a nejakým top bajkom. Absolútne. Takže asi taká. A jazdiť, veľa jazdiť. Proste, čo najviac jazdiť. Dobre, áno. Ďakujeme a vidíme sa sa na trailoch. Dúfam. Díky, Anči. Rád som tu bol.